Toto nebude len ďalší obyčajný výlet do hôr. Toto je miesto, kde sa otvára celý hrebeň Malej Fatry, kde sa strieda slnko s hmlou a kde zažijete niečo neobyčajné. Dnes sa vyberieme na Martinské hole. Vystúpime na Krížavu a náš výlet zakončíme na Minčole, na jednom z najkrajších miest pohoria, kde sa vám odkryjú naozaj prekrásne výhľady. A chcete túto trasu vidieť? Poďte spolu s nami a pozrite si toto video. Už cestou je jasné, že nejde o obyčajnú a jednoduchú túru. Počas trasy sa objavuje aj Starý hrad, ticho strážiaci váh a vstupnú bránu do Malej Fatry. A práve odtiaľto sa postupne posúvame vyššie smerom do hôr. Naše kroky vedú od chaty na Martinských holiach. Je to horská chata s celoročnou prevádzkou, ktorá sa nachádza priamo v srdci Martinských holí. Už 10 ročia slúži turistom, lyžiarom aj ľuďom, ktorí si sem prídu jednoducho vydýchnuť. Od chaty pokračujeme ďalej po lesných cestičkách a ponárame sa aj do lesa. Cesta je pokojná, miestami vlhká, popredkávaná potôčikmi a nádhernými prírodnými prostrediami. Uvidíte tu v letnom a najmä v jesennom období rôzne kvety, plody a dokonca aj čučoriedky. Po čase sa dostávame už do lokality pod Krížavou. A práve tu sa otvárajú prvé väčšie výhľady, aj s hmlou usadenou hlboko v dolinách. Nachádzame sa v Lučanskej Malej Fatre, ktorá je známa širokými lučnými hrebeňmi a pokojnejšou atmosférou než jej severná časť. S pribúdajúcou výškou sa pred nami objavujú siluety vysielačov, no a to už je jasný signál, že sa konečne blížime k vrcholu Krížava. Tá patrí k najvýraznejším bodom Martinských holí a je ľahko rozpoznateľná práve vďaka týmto dominantám na vrchole. Na vrchole sa otvára široký plochý priestor bez lesa. Krížava leží v najatraktívnejšej lučnatej časti hrebeňa a ponúka výhľady na všetky svetové strany. Viditeľná je Turčianska aj Žilinská kotlina, okolité pohoria a pri dobrej viditeľnosti dokonca aj Tatry a Veľká Fatra. Miesto, kde sa jednoducho oplatí zastaviť, na chvíľku si oddychnúť a pokochať sa týmito prekrásnymi výhľadmi na vlastné oči. Z Krížavy pokračujeme ďalej po hrebení. Trasa sa mení a z otvorených lúk sa opäť vraciame do lesa. Objavujú sa tu rôzne hríby, ticho a typická atmosféra horského chodníka, ktorý vedie k ďalšiemu výraznému bodu tejto túry. Stojíme na vrchole Minčov. Na vrchole, kde sa stretávajú hranice viacerých katastrálnych území a kde stojí výrazný kovový dvojkríž. Minčol je súčasťou hlavného hrebeňa Lučanskej Malej Fatry a vďaka odlesnenému vrcholu ponúka kruhový výhľad na celé okolie. Pri správnych podmienkach je viditeľná Malá Fatra, Tatry, Veľká Fatra, Oravské aj Kysucké Beskydy.
Po krátkej pauze sa vraciame späť rovnakou trasou. Vysielače na Krížave sa opäť objavujú v zábere, no tentokrát už z iného uhla. Cesta späť ponúka viac ticha a viac času vnímať okolie. Na záver ešte jeden zaujímavý detail z Martinských holí. Odstavená roľba AG Ratrak z roku 1975 je taká tichá pripomienka histórie miestneho strediska. Martinské hole fungujú ako rekreačné a turistické centrum už od začiatku 20. storočia a aj tieto detaily k nim neodmysliteľne patria. Martinské hole ležia na severozápade Slovenska, v pohorí Malá Fatra v Lučanskej Fatre. Ležia nad mestom Martin, teda v regióne Turiec v okrese Martin v Žilinskom kraji. Martinské hole, Krížava a Minčov. Toto je trasa, ktorá vám ponúkne pokoj, krásne výhľady a čas strávený v prírode. Ak sa vám toto video páčilo, budem rád, ak mu zanecháte like a prihlásite sa k odberu tohto YouTube kanála. Ak poznáte niekoho, kto má rád hory alebo turistiku, toto video mu určite pošlite. Ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ešte ste tu? A pre tých, čo tu ostali, nepodarené zábery. Malej Fatry, celý hrebeň, kde sa strieda slnko so slnkom, kde sa slnko ja to kašlem. Celkom dobre to vyzerá. Dve mestá, miesta, dve rôzne. Dobre, ešte raz. Krásne nad Kysucou. Krásne. Rôzne. Niektoré hrady si zamilujete pre ich históriu. A few moments later. Niektoré hrady si zamilujete pre ich nádhernú históriu. 2000 years later. Niektoré hrady si zamilujete pre ich históriu.